Čičmany. Kto by nepoznal túto rázovitú dedinku, nachádzajúcu sa zhruba 35 km od Žiliny pri pramení rieky Rajčanky. Dedinku známu najmä vďaka svojej unikátnej architektúre, maľovanými drevenicami. Máte pravdu, drahý kolega, tieto drevenice sú ozajstným klenotom. Ale predsa ste len zabudli spomenúť ďalšiu zaujímavosť obce. Nehovorte, a akú? Veď sa len lepšie pozrite a nemôžete prehliadnúť lyžiarske stredisko Čičmany. Lyžiarom a snowboardistom je tu k dispozícii 6 lyžiarských vlekov, 2 značené okruhy pre bežkárov a 5 zjazdoviek s rôznym stupňom náročnosti. Najnáročnejšia zjazdovka má priemerný sklon až 33 stupňov. Tak na to by ste ma nedostali ani za nič. Ale z jej vrcholu je, ako vidím, pekný výhľad. Bodaj by aj nie. Lyžiarske stredisko sa nachádza na svahoch vrchu Javorníka, vysokého až 973 metrov. Preto sa nemôžete čudovať, že je vidieť nielen strážovské vrchy, ale aj malú Fatu. Drahá kolegyňa, nechcem, aby to vyznelo, že som strachoput, ale nenašla by sa pre mňa predsa len menej náročná zjazdovka, ako je táto. Ale samozrejme, záleží len od vás, ktorú zo zjazdoviek si vyberiete. V lyžiarskom stredisku si na svoje prídu tí najnáročnejší lyžiari, ale takisto aj úplní začiatočníci. Je tiež ideálne aj pre rodiny s malými deťmi. No keď dovolíte, ja by som radšej so svojou rodinou trávil čas inak. Veď si ešte ruky, nohy dolámeme. Ak sa naozaj tak veľmi bojíte stáť na lyžiach, môžete v stredisku navštíviť aj lyžiarsku školu. Popravde, mne by pokojne stačilo iba to koleso, ktoré má tá malá slečna. Myslíte snowtubing? Ten sa tu dá vypožičať, rovnako ako aj kompletná lyžiarska výstroj, využiť môžete aj úschovňu či lyžiarsky servis. Nehnevajte sa, ale mne už z toľkých informácií vyhladlo. Čo takto sa niekde nájsť? Typický chlap. Ja vám tu rozprávam o športových možnostiach a vy myslíte na jedlo. Jesť treba aj pri športe, hovorievala moja mama. No, to je na vás aj vidieť. Ale nemusíte sa strachovať. Lyžiarske stredisko v Čičmanoch myslí na všetko. Preto si môžete vybrať z niekoľkých bufetov a navštíviť môžete aj ľadový bar. Ľadový bar? Fíha. No len aby sa im neroztopil. Toho sa nemusíte báť. Vďaka technickému snehu a snežným delám je v Čičmanoch zaručená lyžovačka aj v teplejších zimných mesiacoch. Ešte snáď máte nejaké otázky? A čo tak parkovisko? Budem mať kde vôbec zaparkovať svoje auto? Veď sa len lepšie pozrite a vaše obavy môžu byť zažehnané. Myslím, že miesto je tu habadej. No dobre, stačilo. Už vám verím, že lyžiarske stredisko je naozaj zaujímavé. Obyvatelia z dedinky Čičmany musia byť na ne riadne pyšní. Bodaj by aj nie. Lepšie lyžiarske stredisko široko ďaleko nenájdete. To vám garantujem. Aj keď nie som práve najlepším lyžiarom, musím povedať, že to, čo som videl na mňa, veľmi zapôsobilo. Takže môžem ešte jednu otázku? Ale poslednú. Stretneme sa my dvaja na svahu? Rada vás tam uvidím. Lyžiarske stredisko Čičmany. Najlepšia voľba pre vaše lyže.